Práve sleduješ dating show od Refresheru Menučko. Za sebou máme 3 skoro 100% meče a našim cieľom je v tejto víťaznej šnúre pokračovať. Podarí sa nám to s Adriánom? Ten má, ako sám priznáva, slabosť na blondínky. Čaute, ja som Adrián. Babi, čo hovoríte na Adriána? Nič moc. Povedal som babi, nie ty, hermafrodit. Mara, 18 mesiacov, ďakujem veľmi pekne, díkes. 0/10. Nix Fox. To čo má byť? 0/10? To by sme mali vidieť akože čo je tvoj typ. Kik, toto. Ale není na záběru. Ty kokota, proč? Já to nemůžu. Já mám Resta rád, ho fakt cením. Jeden z mála streamerů, který má u mě respekt. Má velký svaly, podle mě luxusní péro. Neřeší. Má jako fakt velký streamerský street credit. Jakého streamera máš rád ještě? Čo zajebal? To, chápeš toho? To víno, že ojebal. Flygun ti hrotí suplementy. Flygun? A do nej! Měl by si zkusit restovat Dreamwell. To by mal. Počkaj, Dreamwell by mal skúsiť. Nic proti Restovi, ale je to ten poslední člověk, od kterého bych si kupoval suplementy. Celkově Posledný človek, od ktorého by kupoval suplementy. od influencera bych si suplementy nikdy nekupoval. Jako sorry, ale jsou prostě stránky, které se tím zabývají hodně dlouho a mají to prostě pošéfený a pak jsi influencer, který chce rychle vydělat na tom, že svým divákům prodáváš produkt, který si mnohem lepší za stejnou cenu můžeš koupit někde jinde. Jaká pičovina? To je prostě za mě píčovina kupovat si influencerský suplement. Ako, na jednej strane má pravdu. Tiež by som nešiel do niečo takého, keby... Dajme tomu, že ja som ja, dobre? A nemám svoje produkty, tak tiež by ma ťažko namotal nejaký influencer na svoje veci. Lebo, ako hovorí, proste to spravia a je to pre nich akéby priorita a žijú z toho, že zarábajú z toho, vieš? Takže chápem to, že je to proste kokocinečka. Čepím to má, takže to chápem. Mám droby, idem otvoriť. Aj ty, cháni, mne je absolútne ukradnuté, rozumieš? Je to zanedbateľný, čo sa týka financí pre mňa. Musím uznať, že je tam popiči vec ako men. Sa nikdy inde nedá sehnať. Tomu ver. Vykričník sponzoret. Takže... Nebrajú, teba nie to nehovorím, len ako hovoríš, že je spousta stránek, ktoré si tomu venujú. Vieš, zase ale nemôže, to je človek od človeka, vieš, lebo nemôžeš povedať, že koľko táto stránka sa tomu venuje dlho, takže to proste zoberiem od nich alebo niečo a keď to robí niekto iný, tak je to proste na piču. Lebo ten proces tej výroby a všetko, aspoň u nás v Európe je to tak, že tie hygienické veci a čo všetky tie potvrdenia k tomu potrebuješ a musí to ísť všetko na rozbor do labáku a vieš tieto veci, takže ono to je... Keby to musí byť proste čistý produkt. A skôr by som... Keď už by máme ja si rozmýšľať, že si zoberiem od niekoho nejaké veci alebo niečo, tak presne ako hovorí, že kvôli zárobkom a pičovinám, ale skôr by som... Jak to povedať? Predstav si, že komu by si dôveral skôr. Keby má živý Bayrez, aj to môj najväčší zdroj príjmu napríklad, alebo keď mi to môže byť ukradnuté, lebo extra 2 € ma nezaujíma v živote, rozumieš? Takže keď robí niekto niečo čisto, že for profit, že teraz vybudujem stránku, idem čisto for profit spraviť a nastavím to tak cenovo a neviem čo a obsahovo a bla bla bla, a keby nič mimo toho, keby ten človek nemá, že je len stránka so suplementami, ani toho človeka nepoznáš ani niečo, tak vtedy je dobrá tá stránka? Nie. Mne to príde kokocinka. Ale zase druhá vec, že rozumiem Flyganovi aj kvôli tomu, že on má, myslím... Tadle se bude fotit sam. On má, myslím... Brain Market. Vieš, takže on suplementy má.
keby sponzorované. Chápeš, doplnky stravy. Takže nemôžem brať vážne jeho pohľad. Napríklad. Tam som kupoval. Vieš, takže ono, to je také, že prečo by aj. A hlavne, ešte jedna vec, je tá, že jem ich ja, dám ich svojej mame a nemám sa zle v živote, takže by som si mohol akékoľvek doplnky kúpiť, čo by vás napadli v živote. A beriem svoje, ja dávam aj svojej mame, aj svojej segre, aj všetkým v okolí, vieš, takže... Chápeš to? Že tak moc tomu dôverujem. A hlavne druhá vec, nad čím akože nerozmýšľal, že by on ma nikdy nič nekúpil, tak ďalšia vec je to, že neviem, či to uvedomuje, ale že keby spravím jednu jedinú vec zlú, čo sa týka či hygieny, alebo rozboru, alebo obsahu, tak by mi to iba uškodilo, rozumieš? A prečo by som to robil? Prečo by som robil niečo akoby krivo, nejak priebano, že rýchlo money grab, alebo niečo. Pičovina. Ďalší Vláďov klip. Tam je rest, pak na zmrzlině. Rest? Fakt? Jo, jo. OK. Pojďme se z resta odfotit. Počkej, tak jak mám vyfotit? To je Tam je, u toho švejka. Tam je, Fakt? s Matěm, hej. To je fakt bez prdele. Tam. Tak čau. Čau. To je kokot. Aký z mi odporúči na regeneráciu po 10 hodinách tréningu týždenne? Niekto mi posielal, že Flagan opičoval HMBčko, alebo niečo, že to je pre starých ľudí. HMBčko. A vtedy som akoby to prestal ďalej počúvať, takže neviem, čo ďalej povedal, ale HMBčko, že to je jeden z najviac testovaných vecí proti katabolizmu a proti, to je pre tých, čo dlho behajú, alebo veľa cvičia, alebo nemajú po piči úplne, že stravu a všetko, je to ochrana svalstva. Prečo je na tom zle? To netrpia, vieš, ono to je katabolizmom, alebo neviem, jak sa volá presne, nepoznám tú terminológiu, že keď máš problém so svalmi a ochabujú, v staršom veku napríklad, tak s tým nemajú problém starí ľudia. Chvíľu mám 22 rokov a pochádzam zo Senice. Ahojte, volám sa Senice. Julia, mám 20 rokov a som z Popradu. Študent teda v Trnave. Pracujem ako kameramán v regionálnej televízii a ešte popri tom pracujem. Kameraman. Práve som doštudovala na hotelovej akadémii. Chystám sa mať nejakú pracovnú skúsenosť ohľadom tejto oblasti. Moja ideálna partnerka je mala vyzerať tak, že by bola hlavne teda verná a nejaká, že je cieľavedomá do budúcna, že by chcela niečo dosiahnuť v živote. Môj partner by mal byť určite úprimný, takisto aj nejaký energický, nech sa nenudím a nemal by byť namyslený klamár. Namyslený klamár. Ideme teraz Ja otvoriť neznámy, bedničku jeden na beď. stôl, Dokončím video. Jedna otázka. Dáme tabak. Nájde láska na prvý pohľad svoju ďalšiu obeť? Poďme to zistiť pred jedlom na slepo. Ahoj, tak ako sa voláš? Čauko, volám sa Adrián a ty sa ako voláš? Julia, Teší ma Julia. aj mňa. A koľko máš rokov? 21, ale za mesiac presne. 7 lomeno 22. 10 holka. Ty? A ďalší mu na to odpovedá možno v Indii. Restos a toto pozeraz na vazno alebo zo srandy? Smejúci sa smajlík. Kámo, reálne Flagan si donedávna opíjal držku pivom, teraz chodí dvakrát týždňa do fitka a úplne všetko najlepšie vie. Nech si tam točí s tou metalovou pálkou v izbe. Nie, však on je ako ščítaný. On je vysoko inteligentný, by som povedal. Múdry a má načítané a veľa vecí vie. Ale ako povedať, že len kvôli tomu, že niečo robí influencer, to musí byť automaticky na piču. Aj keď s tým vlastne súhlasím, dá sa povedať. Ale zas kvôli čomu on povie napríklad na magnésko, že človek magnésko nepotrebuje, alebo niečo také. Ale pre neho je to akoby ťažké porovnať, keď ja neviem, či pracoval niekedy, alebo celý čas robí YouTube a streaming, vieš, ale keď idú, je rozdiel, keď ja lenivá mŕtka skurvená, alebo niečo, som len doma, nepracujem a som len pri kompe a idem si zacvičiť a bla bla bla, vieš, že akoby ten stres na systém celkovo
proste nemám tak vysoký ako napríklad niekto z vás, keď ide do roboty na 8 alebo 12 hodín alebo niečo, vieš. Takže keby sú ľudia aktívnejší v živote podstatne, aj pod stresom a pod neviem čím všetkým a sú proste veci, čo vedia pomôcť. Nie je proste všetko píčané len preto, že Melichár povie, rozumieš? Cen 30 poďme na to, Rita, ďakujem ti. 20. Ja uprednostňujem, že mladšie baby, takže to je super. A odkiaľ si? Zo Senice. A ty? Senice? Fúha, to ani neviem, kde je. To je tak hoďku až štvrť od Bratislavy, nejakých 90 km asi. Tak to aj tak odo mňa ďaleko dosť. Ty si asi z východu podľa hlasu, alebo tak, nie? Či? Prízvuk? No. Hej, z Popradu som, áno. OK. Som už nad tým rozmýšľal, že jak by to fungovalo, že by sme sa stretávali napríklad, že keď teda ja som zo západu. Nevadilo mi to ako šok. Nie, nehovorím, že povedal, že sú na piču. To len, vieš, že len jakoby... To je fúk. Pokecam, keď si budem na Discorde. Hodičke. A čo rada robíš vo voľnom čase? Chodím rada s kamarátkami von, na kávy, najesť sa, na prechádzky do prírody a tak. Tých najbližších priateľov nie je veľa. Mám taký skôr užší okruh ľudí. A ty čo? Ja som viacej taký, že pracovne založený, že akože veľa pracujem, by som povedal. Kamaráti si o mne myslia, že som workoholik, čiastočne si to niekedy myslím aj ja. S chalmi si behnem na motokári, nejaké športové aktivity, alebo také adrenalinové veci, rád lyžujem. Adrenalinové mám tiež rada, no. Áno? Áno. Tak to je super. Skákala si z lietadla? Či? Nie, také až nie. Nemám kávu. Zatiaľ som len na takom začiatku, že na Ešte by som zvládol, kolotoče. podľa mňa. OK. Mám najradšej také tie výškové kolotoče, rýchle. A kde pracuješ? Fú, no ja mám toho viacej. Ja sa venujem akože popri škole dronovaniu, že točím pre klientov veci s dronom. Potom pracujem v regionálnej televízii. Čiže, musím to prečítať. Ahoj, Miši. Ojel si niekdy vlastní hovno? Jak akože ťa to napadne a jak vôbec taká myšlienka vznikne, že by si išiel akože zepaliť vlastné hovno? Celá pointa je, že on používa suplementy od firmy, ktorej verí a nepotrebuje to meniť. Ja viem, však som videl, že má brain market alebo niečo. All good, kamaráde, all good. A ešte v McDonalde. Fúha, tak to máš veľa toho, že to aj viacej, škola, aj no. toľko práce. Ale tak škola, akože ja to tak beriem, že škola je u mňa na druhom mieste. Na prvom mieste u mňa je... Peniaze dôležitejšie. Ne, že ani peniaze, ale skôr tie skúsenosti a kontakty, ktoré ma vedia dostať ďalej, akože. No a čo študuješ? Trávujem masmediálnu komunikáciu, a ty? Ja som doštudovala, len strednú teraz akurát. Ty si akurát maturovala, áno? Áno, A čo si študovala? hotelovku. Aj cestuješ už teraz, alebo... Zercher, skvás nepoznám. Tento rok zatiaľ moc nie, iba pôjdem do Paríža budúci mesiac. Do Paríža. Vidíš, Zercher Squats, to nemá nič za cvik. Ja som videl, že to niekto robil toto. Čo ti jebe? Jaké to je, čet? Ja som to nikdy nerobil. Nikdy. Ty to chodíš? Mne by odjebalo platničku, kamaráde. V Paríži sa teším hlavne na tú Eiffelovku, hej, a na tú plavbu loďou. Čo mňa láka Dubaj, ale No, skrz to tiež, áno. Čo ty a Dubaj? Akože veľa ľudí hovorí, že to je akože umelo vytvorené mesto, s čím akože súhlasím šťastie, lebo to je vytvorené na púšti, ale mne sa tam páči ten mindset tých ľudí, že sú tak založení, že podnikateľskí a myslia na svoju budúcnosť. Môj vysnívaný byt by bol v Dubaji Maríne, s krásnym výhľadom na oceán, alebo teda zátoku Dubaj Marína. Čo ti jebe? Tuto je vysnívaný akože byt v Dubaji, kde nie je ani strom, ty kokot. V púšti suchej. Čítal som čo? Je problém, že doporučuješ vitamíny, když ne každé človek je potrebuje a môžeš tím i škodiť. Ok. Keď tak počúvam z Adriana... Nedávam ich do košíku za ľudí. Keď niekto niečo chce, môže to kúpiť, nie? Mohol byť o rok či dva nový ženích. Možno ale dovtedy spozná svoju pravú lásku a možno je to práve Julia, ktorá sa zatiaľ schováva za stenou. Ešte skôr, než uvidia jeden druhého, uvidia svoj vysnívaný ideálny typ. Napovie im to niečo o tom, čo ich čaká za stenou? No takže vidím tu Ninu Janovu a tá druhá je to z Rúže, neviem ako sa volá teraz. Chiara. Áno, Kiara. A akože pekné ženy, schvalujem, hej. Ale čo máš taký typ, že skôr
tmavovlasé. Sa zľakla, že keď budem úplne že mimo jeho vkusu. Práve že vôbec, skôr blondinky, ale mňa nenapadala žiadna nejaká celebrity, ktorá je blondinka, tak som to dal proste Ninu Janovú, ale akože nepáči sa mi nejak extra jej prezentovanie. Žen dobrý, som nasratá ako kokot. No ty tu máš na obrázku nejakého herca, predpokladám. Hovoril som si, že no, že tak na ňo asi nemá, že to asi neviem, či... Ragu, bojím sa úplne jej typ. To nepoznáš, z jakého je to filmu? Vôbec. Ja nepozerám moc seriály ani filmy práve, že. 365 dní. Je tam tých 65, to mi mohol doplniť, áno, No ale... a iba tak, že proste páči sa mi taký tmavší typ a je taký dominantný a no, akože je hot, takže preto. Povedal by som o sebe, že som dominantný, tak rozmýšľam, či sa na neho podobám, ale podľa mňa ani nie. Ale akože som Ako ja opálený. ti sa moc nepodobám na tie tvoje, takže... Nálada je výborná, aj keď si dvojica práve odhalila, že ani jeden z nich sa nepribližuje k ich celebritnému krašu. Nič to ale nemení na tom, že chceme vidieť prvý... Reaguj, alebo ich čo zas? D3 asi. S K2. Možná omega-3, pokud nejíš ryby. 2 je 3. Kapeš to? Alespoň železo ještě. Železo nepotřebuješ. Chlape, železo máš ze stravy. Pokud nemáš anémii, tak železo doplňovat. Počúvaj. Pohľad medzi Júliou a Adriánom. Súčet ich bodov musí presiahnuť 10. 2+2 je 3 je Pre mňa najlepšie. je veľmi Tak. dôležitá tá komunikácia a to, že mu Taká akože pičovina. veľmi išlo, tak som bola prekvapená, lebo ja som sa toho najviac bala. Začíname vysoko. Uvidíme, čo sa stane s týmito číslami potom, čo si Júlia s Adriánom buď padnú, alebo nepadnú do oka. Ahoj. Ahoj. Ako ja som bola strašne nervózna, ešte keď som mala tú masku a mi bušilo srdce, že čo to bude. Adrián, ahoj. Julia, Teší ma. aj mňa. Keď som ju prvýkrát videl, tak som bol milo prekvapený. Prvé, čo ma zaujalo, boli jej dlhé nechty. Máš veľké nechty, že pozeráme, že rada nosíš šperky. Chodívam každý mesiac na nechty. Nechty okomentované, stena je preč. To znamená, že už dvojici môžeme naservírovať špecialitu šéf-kuchára. Tak máme teraz pred sebou scenáre. Diga, 80 hodíca, scény z 30, ďakujem. Tour off je kontrola, nevernosť a nezáujem. 3, 2, 1. Kontrola, nevernosť, nezáujem. Tak to máme vymenené. Kontrola, nezáujem. Ale inak v pohode. Akože ja som nad tým zvažoval. Tak nezáujem by mi oveľa viac vadil, jak to, že by sa akože kontroloval. Asi áno, no, keď si to teraz tak akože zoberiem, že... Ale zase mi vadil aj keď... Každý mesiac na nechty, čo jej zajebalo, ja si striham raz za 4 mesiace. Ako hej, ale taký ťa kontroluje, to je aj taký znak, že sa zaujíma, vieš. Asi áno, ideš, asi by som to otočil, máš pravdu. Áno, som žiarlivá, ale mám rada, keď nemám až tak tie dôvody na žiarlenie. S tým si sa stretla v živote, alebo či? Že si mala neverného partnera, alebo? Vieš, nemala som žiaden vzťah, takže... Aha, okej. Ja si Ty si mal? No, 2. Môj posledný vzťah som mal asi rok a pol dozadu. Nebolo to, že bola neverná, ale bola tam tá kontrola presne, že... Možno Že aj ona preto ťa som bol príliš kontrolovala? tým ovplyvnený, že som to mal druhý bod, že áno, že ma kontrolovala a že vlastne musel som sa aj hlásiť, s kým idem von alebo tak. Ja som musel pomaly všetkých obmedziť kvôli nej. Tak ja by som zase nechala priestor, však každý potrebuje, vieš, aj čas na svojich kamarátov, aj svoje veci a nie, že len 24/7 byť spolu. Keby do konca života môžem jesť iba jedno jedlo, bolo by to šunková pizza, carbonara cestoviny, brinzové halušky. Fuj, ty 3, 2, 1. Všetky 3 píčoviny. OK, tak to je bola Až na výhoda. Ako tretie to halušky. špagety. Raz za rok, dobre. No, lebo akože carbonara mne osobne nechutia, lebo ja som akože doslova vyberavý v jedení. Akože nenávidím, že ryby, ani hríby, huby nemusím, napríklad ani paradajky. Radšej si tam halušky špagety, keď už tak akože. To sa nezhodneme vôbec. Skúšala som vari carbonara, ale stále nie sú tak dobré ako z reštaurácie, takže treba asi na tom popracovať ešte. Svadba a deti by si chcela čo najskôr, po 30-ke možno nikdy. Čo najskôr? Nie, že čo najskôr, že teraz, hej, teraz určite nie, ale po 30-ke už podľa mňa je neskoro. Už by sa cítila stará maminka. Že také, že prvé dieťa by som chcela, neviem, od tých 26 asi. Že po 30-ke len svadba už je také... Ako nie je to také zlé, hej. Ešte u muža po 30-ke je... No, to je v pohode, ne? Lepšie. No, hej. ale u tej ženy ako chápem ženy. ťa, no, lebo však moja sestra sa vydávala, keď mala teraz 28, takže bolo to do tej 30-ky stále, takže hej, ale ešte deti neplánujú. Akože ja chápem aj to, že však v dnešnej dobe je byť trendy mladá maminka, ne? Ako zas
Radšej po 30-ke, keď mám mať teraz, hej. Premýšľal som nad menami svojich detí, či už vonku s kamarátmi alebo kamoškami, keď sme sa o tom bavili. Ja by som si vybral pre chlapca meno Leo. V sexe je pre mňa dôležité spojenie, vášeň, experimentovanie. Niko, ideme na to rísa. Okay. No, rovnako. A však to spojenie je to najdôležitejšie, že s tým človekom, potom vášeň, však to tam podľa mňa tiež hrá nejakú Keby som ja chcel mať deti? To je experimentovanie. Chlapi to majú jednoduchšie podstatne. Áno, že to není tak extra podstatné asi. My nemáme také hodiny, Raz za vieš? čas, ale experiment neuškodí. Veď aj toto menučko je v podstate jeden sociálny experiment. Teraz v ňom prišiel čas na zhodnotenie človeka oproti. Uvidíme na tabulkách zmeny? Deväť a pol a 9, dobre. Sme dlhšie rozprávali, tým sympatickejšie mi prišiel, takže o pol bodíka dostal viac. Pokračujeme k chutnému hlavnému chodu, ktorý dvojici Čo majú? prinesie naložené jedlo z Confud baru. Burger? Spoločne s To je obľúbenou nejaký kartovou smashburger hrou mala. menučko, ktorú si môžeš zahrať aj ty. Stačí, ak klikneš na link v popise videa. Som si myslela, že taká otázka. Aký je tvoj body count? 6. Na jeho vek, podľa mňa 6 nie je až tak veľa, že je to také akceptovateľné. A tvoj? Na 20 rokov? Nechcem to odpovedať. Na 20 Môžem rokov? sa niečo zatajiť, to neviem, ale zase je to jej osobná vec a akceptujem to, že to povedať nechcela. Bol asi niekedy u veštice. Vaše meno je Jakub? Áno, dobrá je. No, nebola som, ako ja som taká, že mne by aj zaujímalo, že čo, ale ani radšej to asi nechcem vedieť. Určite by som rozmýšľala nad tým, čo mi povedala tá veštica a ja sa aj bojím, že by ma to nejako ovplyvnilo, aj tie moje rozhodnutia v živote, takže... 6,20 je podľa mňa Ja som dosť išiel veľa. pracovne do Košíc, tak 2-3 mesiace naspäť a bol tam kamarát šéfec o dobrej veštice. A hovorím, že nech mi pošlo kontakt, alebo Nechcem vlastne odpovedať tam bol Gigi. ja obsadený už, akože nemala voľný termín. Reálne mu povedala také veci a tie veci sa stali proste do 3 mesiacov. Verím častočne na horoskopy, lebo vždycky mi to posiela každý mesiac moja babka, ktorá sa s tým úplne zaoberá a teda vždycky mi hovorí, že čo ma čaká aj keby v priebehu roka alebo mesiacov a väčšinou sa to naplňa. Ak by si musel vybrať život v meste alebo na dedine? U chlapa to je vždy deleno 2 a u ženy krát 2. Čo si kúkal prcičky? Je tam viac príležitostí. Celý život žiješ v meste? A ty si žila na dedine predtým, že? Ja tak pol na pol. A čo sa ti viacej páčilo? Podľa mňa pôsobíš na mňa, že si tak viac mestský typ. Ako na dedine, no keď žiješ v dome, tak je to plus, hej. Je tam Máš tam taký kľud. väčší kľud, hej. Ja si radšej to mesto. Presne, lebo máš tam viac príležitostí, že aj kam večer ísť s kamarátmi. Tak ja s dvomi kamoškami, čo sú mi najbližšie, mám skupinu povedanú, že Adis je pusy. Adis je moja prezývka. Vybral by si stabilný život s rutinou. Keď sa usmeje, tak mi pripomína Nobyho, neviem prečo. Tým nechcem uraziť toho chalaniska alebo niečo, ale tie zuby a pery má jak Noby, že? Prišlo vám to niekomu tiež tak? A ja hovorím nám, že kde by som ho akože kam hodil, do ktorého smeru. Noby. Vajsovice, čau. Dokúvam introvicu Vajs a dáme hen tú hru, čo si tam posielal, alebo nie? Dneska. To si ho urazili ako kokot? Nie. Alebo nepredvídateľný život plný zážitkov a rizika. Tak ja asi zážitkov a rizika. A ja asi, no. Lebo zase keď máš stále len tú istú rutínu, to je taký že nudný stereotyp. Presne, Čo by že ma to asi viem prestal Počkaj, mám baviť. vlastne ešte intro do Potrebujem piče. presne ten A to život stiam do 10. rozvíjať a Možno. stále niečo zažívať, lebo potom ma to nudíte, no. Je to také. Z jedných z adrenalinových zážitkov, po ktorých Nepoznáš nejakú šikovnú babu, čo robí torty? Chcem dať spraviť tortu na oslavu, díky vlčák. A odkiaľ si odtiaľto? Lebo teraz Kenny práve rieši, lebo jeho mamina má 60-ku a to budeme aj s ňou, aj s jeho otcom u nás. A dával si robiť teraz tortu Claudii. Takže ak si z Dubnice alebo z okolia, tak mám kontakt, keby chceš. ktorých túžim a chcel by som určite vyskúšať, je potápanie so žralokmi. Menučko vyzerá presne ako ten typ zážitku, ktorý si užíva naša dvojica, odmietajúca stereotyp. Posunú sa teda až k poslednému chodu. Tréma išla do úzadia, že vlastne to začalo byť také príjemnejšie a vlastne už sme sa trošku viac spoznali, dozvedeli sme sa nejaké určité veci a bolo to lepšie. Prichádza dezert a s ním aj koleso plné úloh. Akú úlohu si dnes Koleso Julia s Adrianom plné úloh. vytočia? Tak máme tu pred sebou koleso úloh.
a uvidíme, či budú šťastné alebo nešťastné. Nechcel som si vytočiť Kamasutru, ale nejak extra obavu, čo by tam mohlo padnúť, som nemal. Čo by si nechcela, že vôbec vytočiť? Tak asi tú Kamasutru a ja. Picasso ešte neviem vôbec kresliť. Ako tak výtvarnú som bola naposledy na základnej a zase veľmi boli milí tí učitelia, hej, čiže myslím, že som mala jednotku, ale asi som si ju nezaslúžila. Tak mám ja. Nech to je na teba, keď to bude nešťastné. Dobre, tak môžem ja. Cinkačka. Akože cinkačka, to netuším, čo je, vidím tam, že automaty, tak mohla by to byť nejaká odmena alebo niečo také, si myslím. Ja som to teda v menučku ešte nevidel osobne. Ani ja. Takže akože vôbec neviem, čo to je. Keď som prečítala, že cinkačka, tak mi napadlo, že to bude niečo dobré, že sa nemám ničoho čoho bať, že som aj čakala, že to bude nejaká taká výhra alebo nejaký darček. Tak Nie, toto nemám sme tu ratingy ešte vôbec. nemali. Dvojica Ti hovorím, dnes... odkedy som si robil piču z tej oného, čo sme dokladali mama ožeňma, alebo ako kokotinu, alebo výmena manželiek, alebo nebezpečné vzťahy, čo sme to kúkali. A povedal som, že vypadá jak netopier a potom mi písal na Instagram, tak si hovorím, že nebudem sa k nikomu absolútne že vyjadrovať. Spýtam sa vás a ok. Získava špeciálny letný darček, ktorý by si užil nejeden fanúšik festivalov. Dostali sme 2 1 + 1 lístok na Paradise Open Air. Takže super zážitok, akože ja by som sa možno išiel pozrieť, neviem ako ty. Ja tiež. Potešilo ma, že som si vytočil cinkačku, lebo to som ešte vlastne v menučku nevidel, takže som bol v napätí, že vlastne čo to je. A teda získali sme lístky na festival, takže super, som za to vďačný. Koho zavoláš? Asi teba. Keď sme to už vyhrali spolu. No, šťastná ruka. Po tomto dezerte by šťastná ruka mohla rozhodnúť aj o výsledku dnešného menučka. Nech teda píše na tabuľku, koľko bodov dáva Julii po celom chutnom menučku. Na skutočné rande potrebuje dvojica súčet bodov vyšší ako 15. Koľko? Ubere či nehá? Nehala. No, rovnaké. Nemal som na konci extra strach z toho, lebo povedala, že je štedrá a tým som sa riadil. Tak za mňa to bola super skúsenosť, akože veľa som sa dozvedel o tebe, spoznal som novú osobu, ktorá je z východu. Takže ja by som bol aj pre A tak to nevidie, o čo ide. A ja tiež, že som akože prekvapená, som čakala niečo horšie pre mňa. Ja som bol taký, že no. Takže za mňa to bolo úplne super. Som rada, že taký komunikatívny. To ja som inak, no to je, že ako ja som docela extrovert, ja nenávidím strašne introvertov. Ale akože... Nenávidím introvertov? Ale tak sám No po jedna v jedna, kokot. Tak ja som sa bála, že keď tu bude niekto, kto vôbec nebude komunikovať, ja tiež nie som ako nejaká veľmi výrečná. Ja som maximálny introvert. Trapné ticho. Ale podľa mňa to bolo super. Hej, to, že nebolo ani ticho, ani nič, takže som spokojná. Teším sa, lebo predsa to reálne rande môže byť iné. Rez 2 obrazok nedali, prežívaj sa je tu. Rez 2 tam stále je. Keďže je to mimo kamier a je to také, že v súkromí. A hlavne sme vyhrali lístky. Hej. Takže super. Takže skvelo všetko dopadlo. Sme zvedaví, kam bude táto pohoda. láska východniarky a západniara pokračovať, no úprimne veríme, že sa napokon stretnú v strede. A to dlhé nechty. v Martine na festivale Paradise Open Air. Tento si... To v Martine na festivale Paradise Open Air. My sa Dobre, ešte komentár som zabudol. Komentár som zabudol pozrieť. Do píči, aký extrovert. Žužle Dnes totálny sračky. uvidíš. Stydlivý vykokotený slovenský šupák z Popradu. Míšo. Toto je čistokrvná závisť z tvojej strany, že on tam sedel s blondínou a ty sedíš s počítačom v izbe teraz. Kúkaš stream. Totálna závisť. Kto to číta, tak mu gratulujem, že vie čítať. Máte dva profilovka. Dnes opäť super díl, kde vidíš, že poslední dobu se fakt daří dát ty správne lidi dohromady. Poďakovanie za zrast dôchodcov. Maťová fotka. Bulica, zbožňujem ťa. Dida. Ty koľko, nejakú lásku tu má. Poprad, ten chlapec už má vymyslené aj mená pre deti. Sonia Packová. Ta sem chodí, nie? Sonia, si tu? Nechtěla říkat body count, protože má naběháno, jak svine.
Jak môže mať nabiehano, keď má do piči ledva 20 rokov? Čau, chat. Matej Horvát. Dobrý deň. Chcem prihlásiť kráľa Komárňanského jazera pána Martina do refresheru. Ahoj, Matulko. Konečne krásna žena. Vyperixedované vlasy, niekoľko mlha v perách, umelé myhalnice, umelá celá. Sám som taký. Na mojom vzhľade nešetrím. Botox, transplantácia vlasov, fúzov, aj obočia a výpel nosa. Starostlivosť o seba, kozmetika, manikúra, pedikúra i na kúra kolagén. Je u mňa na prvom mieste. Mojím životným poslaním je dobre vyzerať, byť povrchný a falošný. Teraz si dohrala Facey, pustí znova. Dobrý večer, podám hlásenie. Na 23.7.26 sa uskutoční pomocné upratovacie práce v Kauflande v Trenčíne kvôli hnedej bombe, ktorá tu bola odpálená. Mateva profilovka. Chalanisko fúsakle pri kolenách zajebal. Pozdravím dubníckého šejka Maťka Uška. Mateva profilovka. Prečo majú všetci Maťovú profilovku? Pozri autora komentára toho, čoho? Pozri autora komentára toho botoxu. Michal Adonis Adamis. A čo? Čo to má byť? To som ja? Kokot. Tak to som nepobral vôbec. Nič, spí ďalej. Chalani, vidíte akože asi v tom viac. Dobre, ešte niečo, že? Než pôjdeme na introvicu? Nechápem ani ja, veď tam je Adamis. Na čo ti komentuješ? Koko, ja neviem, vždy to robíme. Vždy čítame komentáre. Dnes Isle? Počkaj, ja sa idem pozrieť, že jak sa volá tá hra, čo tam Vice odporúčal, že by sme mohli skúsiť. Myši, všade malé myšky. Myšujeme, nebojíme sa, ideme vždycky.